Podľa odborníkov na zdravú výživu by sme denne mali prijať 5 porcií ovocia a zeleniny. Pri dnešnom rýchlom životnom tempe však na tento fakt veľmi často zabúdame. Maďarský Flavon Group ponúka riešenie pre všetkých, ktorí nedohliadajú na zdravú životosprávu. Firma bola pomenovaná podľa flavonoidu. Je súčasťou antioxidačného obranného mechanizmu tela. Po zistení, aké rôzne druhy ovocia a zeleniny sú potrebné pre jednotlivé orgány nášho tela k tomu, aby mohlo zdravo fungovať, firma každý rok vyrobí 360 000 výživových doplnkov z ovocia a zeleniny. Modernosť výrobkov spočíva v obsahu veľkého množstva účinných látok z ovocia a zeleniny v lekvárovej konzistencii. Lekvár má každý rád, pri tomto slove si každý spomenie na svoju babičku a na nejakú príjemnú vec, ale v žiadnom prípade nie na príjem lieku. Konzistencia výrobku je našou veľmi veľkou výhodou. Lekvárová konzistencia je veľmi vhodná aj z fyziologického hľadiska, pretože aj z pohľadu vstrebateľnosti je vynikajúca. Myslíme si, že pri výrobkoch takejto lekvárovej konzistencie bude vstrebateľnosť účinných látok lepšia, pokiaľ zostanú v prirodzenej forme, vo vlastnom prostredí, tak ako sa zvyknú vyskytovať v prírode. Zakladateľ Flavon Group, pán Gál László, v minulosti pracoval v obrovských amerických spoločnostiach Herbalife a Tahitian Noni, distribuujúcich výživové doplnky. Gál László v roku 2004 založil Flavon Group, ročne dosahuje obrat okolo 12 miliónov eur. Vďaka tomuto výsledku reprezentuje pán Gál a Flavon Group Maďarskú republiku na Veľkej cene Európy 2011 v kategórii Podnikateľ roka. Je potrebný jedinečný výrobok. Myslím si, že na tom veľmi záleží, pretože pokiaľ chcem distribuovať výrobok dostupný aj v obchodnej sieti, nemám veľké šance. Keď už máte jedinečný výrobok, potrebný je ešte veľmi dobrý marketing. Flavon Group ponúka svoje výrobky formou multilevel marketingu. Pán László Gál s využitím svojich dlhoročných skúseností so sieťovým marketingom sa vydal na úspešnú cestu s Flavon Max spotrebiteľským klubom. Každý spotrebiteľ má možnosť sa stať distribútorom len tým, že posunie ďalej informácie o výrobkoch ďalším generáciám spotrebiteľov a popri všetkom bude oprávnený aj na vyplatenie provízií. Najúžasnejšie na tomto celom je to, že nie sú určené mantinely. Ak niekto nájde krajinu s takými ľuďmi, ktorí chcú používať tento výrobok, môže sa veľmi vážne podieľať na obrate krajiny. Pán Gál László je v tomto systéme taký úspešný, že spotrebiteľský klub už má dnes viac ako 100 000 členov, z ktorých väčšina pracuje výlučne za provízie pre Flavon Group tak, že reklamujú značku. Raz sa ma v anglických novinách opýtali, čo by bola pre mňa osobne väčšia strata, keby pri zemetrasení padla naša továreň, alebo by som prišiel o svoj tím. Továreň by som vedel skôr postaviť ako skupinu. Spotrebiteľ, ktorý odporúči ďalej výrobok, sa od prvého momentu podieľa na 60% spätnom rozdelení. V závislosti od toho, kedy sa pridal k spotrebiteľskému klubu, firma vyplatí späť 20% na 3 aktívnych líniách alebo 5% na 12 aktívnych líniách. Nad toto všetko sú vedúci lídri ohodnotení ešte 5% extra bonusom. Sieťový predaj na jednej strane zrýchli proces predaja, veď v konečnom dôsledku je tovar ihneď dodaný zákazníkovi, ale nie len to je jeho zvláštnosťou, ale aj to, že zvyšuje nároky. V mnohých ľuďoch je túžba žiť zdravo, mať vyšší príjem, ale nevedia, ku komu sa majú obrátiť. My im ponúkame riešenie. Ak ľudia prídu o prácu, tak toto je jedinečná príležitosť, aby sa postarali sami o seba a nečakali na pomoc štátu. Keďže budúcnosť firmy závisí od toho, či členovia klubu ponesú aj naďalej dobré meno výrobkov, Flavon Group vie, že dôležité je si zachovať jednoduchosť vecí. Vo výrobnom centre neďaleko Debrecenu vyrábajú len 5 výrobkov. Jedným z dôvodov, prečo máme len 5 produktov, je, aby sme uľahčili prácu ľuďom zaoberajúcim sa distribúciou našich výrobkov. Najdôležitejším dôvodom bolo zachovanie si prehľadnosti palety našich výrobkov. Nechceme nikoho zaslepiť vedou, ale chceme, aby ľudia vedeli, prečo konzumujú výrobok. Nechceme nič zahamlievať, ale byť jednoduchý, pretože každý vie, že potrebujeme ovocie a zeleninu, ale nedostávame sa k nej každý deň. My zabezpečíme dennú dávku ovocia a zeleniny. Flavon Group vďaka svojim moderným výrobkom, sieťovému marketingu a vytvorením modelu dávajúc zdravie a úspech svojim spotrebiteľom, je garanciou zdravia a úspechu aj sám pre seba. Ukázali jasné poznanie využitia obchodnej príležitosti, mali odvahu a vieru túto možnosť dotiahnuť do úspešného konca.
Presvedčili nás o veľkej vysokej osobnej oddanosti, keď prechádzali ťažkým obdobím a mali k dispozícii málo peňazí. Veľmi tvrdo pracovali, čo je nevyhnutné pri rozbiehaní nového podnikania.